Znovu máme akúsi časť väčšieho obvodu a vieme, že tým obvodom tady to, takto tečie elektrický prúd a máme ten prúd zmerať. No, do rúk nám dali voltmeter a povedali nám máš tu voltmeter, zmeraj prúd, ktorý tečie týmto, týmto odporom. No, ako na toto? Dá sa to vôbec riešiť? Môžem voltmetrom zmerať prúd, ktorý tečie odporom? No, priamo nie, ale ja ho viem dopočítať. Ja keď by som pripojil teraz tento voltmeter presne tuto na ten odpor z jednej strany a tuto z druhej strany, tak ten voltmeter mi ukáže nejakú hodnotu napätia. Povedzme, že mi ukázal hodnotu napätia 12 V. Takto to som ho pripojil a ja viem, že ten odpor je 4700 Ohm. A viem ja teraz dopočítať prúd, ktorý tečie tým odporom? Viem, pretože poznám ohmov zákon. Tento raz ale potrebujem použiť ohmov zákon v tvare napätie na odpore deleno samotný ten odpor. A napätie na odpore je 12 V a samotný ten odpor je 4700 ohmov. A takýmto spôsobom ja viem dopočítať prúd. Viem to z hlavy, 12 deleno 4700 to asi zľavie nedám. Viem koľko je 12 deleno 12 deleno 5 to je 2,4 takže mohlo by to byť asi 2,4 mA odhadnem to na takmer 2,5 mA že to už mám premenené. Že? Toto zrejme to bude niekde 0,0025 môžete si to presne dať do kalkulačky 12 deleno 4700 hej, to, bude, to bude v ampéroch a ja to odhadnem na 2,5 mA. Mám dopočítaný prúd, keby som zobral ampermeter, tak ja tvrdím, že tady to mi potečie, potečie 2,5 mA. Teda opäť mi pomohol iba obyčajný omov zákon. začalo mi zobrať voltmeter, zmerať napätie na tom odpore a keďže napätie na tom odpore súvisí s tým prúdom, tak ja som bol schopný dopočítať iba omovým zákonom prúd, ktorý tečie obvodom.